pri tejto rastline mi nedá, aby som sa nezastavil. Veľmi pekná odroda, kari korenia, previsnutá, vytvára takéto nádherné previsy a jedná sa o odrodu Silver. Okrem toho, že má veľmi veľa priaznivých gastro a liečivých účinkov, ako protizápelové, antibakteriálne, takisto pôsobí na prečistenie dýchacích ciest, taktiež pomáha pri liečbe jaziev a hematómov a okrem iného skvelé chuti a neviem si bez nej predstaviť nejaké kvalitné čínske kari. A kari korenie môže vyzerať aj takto. Ak sa vám naše videá páčia, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na odber alebo si pozriete niektoré z našich ďalších videí.